Dobrý deň, moje meno je Aleš Sikora a chcem vám odprezentovať moju prezentáciu o databáze podniku Zora SRO. Dopredu sa ospravedlňujem za trošku slabší zvuk, keďže používam stávaný mikrofón na mojom notebooku, takže to asi nebude úplne dobre počuť. V prvom rade si našu prezentáciu tuto rozdelíme na nejaké podkategórie, ako je napríklad opis podniku, podnik dát, logický model, výpočet zložitejších údajov a podobne. Chcem ešte podotknúť, že som túto prezentáciu bral iba ako nejaký podklad ku konečnej seminárnej práci, čiže tu rozhodne nie sú uvedené všetky údaje a všetky príkazy, ktoré sa nachádzajú v záverečnej práci. Opis podniku. Jedná sa o fiktívny podnik, čiže je ťažké sa baviť o nejakej histórii, ale môžem povedať, že bola založená v roku 2003. Jedná sa o pizzeriu teda, ktorá má vysoký zreteľ na kvalitu svojich predávaných výrobkov a takisto sa snaží primárne dovážať svoje suroviny od lokálnych dodávateľov a s čo najvyššou kvalitou. Produkty si môžeme rozdeliť na dva základné typy, ako stredná a party podľa veľkosti, kde stredná má 34 cm na priemer a party 68. Potom máme rôzne druhy teda týchto výrobkov, ako je napríklad pizza kukuruku, gol, zorea, nani a podobne. Čo sa týka surovín, tak ako už bolo spomínané, sú dodávané teda od lokálnych dodávateľov a vieme ich rozdeliť na nejaké tri základné poddruhy, ako sú mäsové suroviny, mliečne suroviny a poľnohospodárske suroviny, kde čo sa týka mäsových výrobkov, môžeme radiť suroviny ako šunka, poprípade klobása a podobne. Mliečne suroviny, kde radíme mlieko a v môjom prípade do tohto spadajú aj vajíčka napríklad. A poľnohospodárske suroviny, kde je všetko, čo sa týka všetko od olív, múky, cez papriku, paradajku a podobne. Ešte niečo k dodávateľom a odberateľom. Konkrétne sme si ich rozdelili na týchto troch, a to Kenzel SRO, ktorý sa stará o mesiarenské suroviny, Polynoke, ktorý sa stará o zeleninu a ovocie, a Krávka, ktorá nám zabezpečuje teda mliekarenské výrobky, suroviny, pardon. Odberatelia. Tu je to ťažké definovať, nakoľko v reálnej pizzerii sa bavíme teda o jednotlivých odberateľoch, ktorých za deň môže byť napríklad aj 40, ale taktiež musíme brať zreteľ aj na nejaké tie množstevné predaje, ktoré vznikajú napríklad pri nejakých oslavách, akciách alebo team buildingoch, kedy sa vie predať aj oveľa viac kusov jedného výrobku alebo viacerých výrobkov, teda čo sa týka jednej objednávky. Tu vidno konceptuálny model, teda, tieto databázy, ktorý som vytvoril, kde sú teda rôzne vzťahy týchto tabuliek. Ďalej tu máme odôvodnenie teda logických typov, teda dátových typov, ktoré sú použité pre moje atribúty, kde asi predpokladám, že to nie je úplne dobre vidno na tejto na malej obrazovke, ale každopádne môžeme si pozrieť napríklad na číslo, na atribút číslo, ktorý sa vzťahuje samozrejme na popisné číslo domu, alebo bytovky teda, kde by nás to aj nutilo dať nejaký celočíselný typ, ale nakoľko sa tam môžu vyskytovať aj písmená, respektíve lomky a iné znaky, tak použijeme typ char. Taktiež je to aj pri rodnom čísle, ktoré sa môže uvádzať s lomkou, respektíve môže začínať aj nulou. Po prípade napríklad nejaký IBAN, ktorý taktiež obsahuje aj písmená a medzery. Ďalej, čo je dôležité podotknúť, tak pre všetky dátumy je použitý dátový typ date, aby sme teda ušetrili pamäť a jednoduchšie pracovali s celkovou databázou. Následne tu je logický model, kde vidno aj vzťahy medzi primárnymi a cudzými kľúčmi v týchto tabulkách. Kde treba podotknúť samozrejme ešte, že jedna entita môže mať teda iba jeden primárny kľúč a všetky ostatné cudzie kľúče musia mať náväznosť na nejaký primárny kľúč v inej entite. Prišli by sme k jednoduchým príkazom v rámci SQL.
čiže bavíme sa momentálne o vkladaní dát a ich zmene. Tu je použitý úplne základný príkaz create table odberateľ, kde vlastne vytvárame danú entitu. Ďalej v zátvorke sú uvedené atribúty a ich dátové typy, takisto aj dĺžka tohto dátového typu. V tomto konkrétnom príklade sme vlastne určili všetky dátové typy ako textové až na ID odberateľa. Ďalej je tu príkaz insert into, values teda, ktorý slúži na to, aby sme do týchto entít pridali aj údaje, teda do jednotlivých atribútov tejto entity pridali údaje, kde ako si môžeme všimnúť, tak prvý údaj je teda číslo, ktoré sa spája s ID odberateľom a ako môžeme vidieť, netreba tam dávať úvodzovky, nakoľko sa jedná o číselný typ. Kdežto v ostatných, keďže sa bavíme o znakových typoch textových, tak ich treba uvádzať do úvodzoviek, aby boli správne prečítané. Ďalšie nejaké jednoduché príkazy sú napríklad alter table, kde v tomto konkrétnom príklade meníme dátový typ atribútu výrobná cena, kde to meníme na neceločíselné číslo, na desatinné čísla, s tým, že 6-3 značí to, že toto číslo bude mať 6 znakov a za desatinou čiarkou bude obsahovať 3 číslice. Update table, to je ten príkaz napravo, teda urobí to, že všade v entite odberateľ, kde sa ID odberateľa rovná 3, zmení atribút mesto na Košice. Potom tu máme jednoduchý príkaz delete from z určitej entity, kde v tomto konkrétnom príkaze zmažeme všetky údaje z atribútov, kde sa atribút ID surovina rovná 10. Posledný príkaz je vlastne pridanie cudzieho kľúča, ktorý nám odkazuje na primárny kľúč v inej entite, kde môžeme vidieť, že tu konkrétne pridávame cudzí kľúč ID výrobku v entite dodací list výrobku, ktorý je previazaný teda na primárny kľúč ID výrobok v entite výrobok. Tu sú ďalej spomenuté príkazy select, from, kde medzi select a from zadávame teda atribúty, ktoré chceme vypísať, ale v tomto konkrétnom prípade je použitá hviezdička, kde vlastne sú vypísané všetky údaje, ktoré sa nachádzajú v danej entite. Ďalej sú tieto príklady trochu obmedzené príkazom where, kde v prvom prípade je tu obmedzenie na ID suroviny väčšie ako 5 a v druhom prípade je obmedzenie na názov výrobku, ktorý je rovný stredná. Dostávame sa k zložitejším výberom. Konkrétne tu máme teda výpis hodnôt pre produkt Zorea, kde, ako bolo spomínané, teda v selecte si vyznačíme teda všetky atribúty, ktoré budeme používať a chceme vypísať. Následne from vyberieme si všetky teda entity, z ktorých budeme vyberať tieto atribúty. A konkrétne tu som príkazom where teda obmedzil to, aby sa mi tieto údaje spájali podľa ID-čiek, či už suroviny alebo výrobkov, a taktiež som to obmedzil iba na ID výrobku 5, čo značí, že je to výrobok Zorea. A teda v konečnom dôsledku tu máme tabuľku, ktorá nám ukazuje všetky suroviny použité pre daný výrobok. Ďalej tu máme množstvo suroviny pre určitý typ produktu, kde príkaz je de facto ten istý, viac menej, len sme teda na konci už použili vynásobenie príkazu select, čo môžeme vidieť tu, kde sa táto entita ukazuje pod menom cena a kde spočítavame teda jednotkovú cenu a množstvo, aby sme teda zistili konkrétne, aká je cena tej suroviny, ktorá je použitá pre danú pizzu. A taktiež je to obmedzené na konkrétnu surovinu, v tomto prípade sú to šampióny, a plus je tu použité obmedzenie na veľkosť pice na party.
Čiže v konečnom dôsledku môžeme vidieť, že v takomto množstve sa šampióny používajú iba v 3 pártypiciach. Ďalej sa dostávame na výpočet niektorých ekonomických a štatistických parametrov, kde prvá vec je príjem za každý mesiac, kde je použitý trošku zložitejší príkaz, konkrétne extract from, kde teda vyberáme jednotlivé mesiace z atribútov a chceme, aby ich vypísalo teda ako mesiac a následne používame sumu teda všetkých týchto dodávok, respektíve tohto príjmu za daný mesiac, s tým, že to robíme pomocou funkcie sum a pomocou funkcie round. 2 označíme, že tento celkový výsledok chceme teda zaokrúhliť na 2/10 miesta. Takisto ako bolo spomínané, následne sa nám to zobrazuje ako celkový príjem mesačný. Tu ďalej je použitá funkcia group by, ktorá vlastne nám všetky tieto údaje združí pomocou mesiaca, čo môžeme vidieť v nasledujúcej tabuľke. A taktiež som si pripravil aj graf, ktorý je asi lepšie čitateľnejší. Potom tu máme náklady na výrobok, kde opäť som sa tu snažil dať dokopy pomocou mesiaca. A taktiež je tu využitá funkcia sum, kde je zaokrúhlený teda výsledok na 2/10 miesta. Ako môžeme vidieť pomocou funkcie join on som spájal dohromady až 3 alebo 4 tabulky, nakoľko to bolo komplikovanejšie v rámci štruktúry mojej databázy. Takisto je tu pripravený graf, kde je čitateľnejšie vidno, aké boli celkové náklady na daný mesiac pre tento výrobok. Takže ešte je tu teda príkaz na priemerný mesačný príjem za rok, kde, ako si môžeme všimnúť, tak v tomto príkaze som vlastne delil celkovú sumu 12, čiže počtom mesiacov za rok. Samozrejme, nemuseli sme to obmedziť na rok a mohli sme použiť funkciu average, ktorá by nám vlastne spravila takisto priemer za všetok časový údaj, ale nakoľko mám údaje v mojej databáze iba za 1 rok, tak som si povedal, že to bude asi vhodnejšie, keď to vydelím teda 12 a vypočítam to na každý mesiac daného roku. A to by bolo teda všetko a ďakujem za pozornosť.